tvoja duša. Či sa vieme podeliť s druhým o chleba, otrhnúť si malý kúsok od obeda. Verím, že sme stále nezabudli na to pravé, že sme všetci vyrobení z mesa z kostí, kde si hlboko s veľkým kusom ľudskosti. Keď spojíme všetky naše sily, žiadne ego nebude v tej chvíli vyhrávať nad nami, ale práve zem sa neprestane točiť stále. Nebojme sa ľudia sami sebe, inak sa to veru asi ani nedá. I keď sme z rôzneho mesta, všetci sme z jedného cesta. Zastavme to včas, vedie to o nás. Spojme sa už raz, je to v každom z nás. Keď máš teraz čas, počúvaj svoj hlas. Všetko, čo sa deje, má svoj zmysel. Každý sa sem niečo učiť prišiel. Zober iba koľko treba, skús nemyslieť len na seba. Veď nás je tu ozaj vážne veľa, sme jak taká neriadená strela. Keď spojíme všetky naše sily,